Zdravím vás, moje meno je Robo a vítajte pri počúvaní podcastu Starajme sa. Podcastu, ktorý je venovaný všetkým milovníkom zvierat, kde si pravidelne pozývam rôznych hostí, s ktorými rozoberám zaujímavé témy zo sveta chovateľstva chovateľstva. No to som teda pekne dal hneď tomu chovateľstvu za začiatku. <laughs> v každom prípade. A dnes, dnes budeme rozobrať aj jedného takého zaujímavého tvora, ktorý pochádza z Južnej Ameriky, ak sa nemýlim. Áno, správne. A preto som veľmi rád, že tu môžem dnes, dnes privítať našu dnešnú hostku, ktorá je Bianka Čížová. Bianka, ahoj a ďakujem, že si prijala pozvanie. Ahoj a ja ďakujem za pozvanie. No a teda ten tvor sa volá Osmak Degu. Aj keď teda priznám sa, že doteraz neviem, či to mám vyslovovať Osmak alebo Osmák. No, správne sa to vyslovuje Osmak, krátko. Mm -hmm. Ale je to veľmi zaujímavé, pretože oficiálny slovenský názov je vlastne Degu Čilsky. a názov Osmak Degu je prebratý z češtiny. Takže v tomto sa všetci mílime neustále. Áno. Super, takže budeme musieť asi prepísať nejaké brožúrky. <laughs> Som práve zistil. <laughs> OK, Bianka, ty sa teda venuješ a chovu tohto zaujímavého živočícha. A keby si nám mohla trošičku tak zo začiatku priblížiť, že o čo vlastne ide, je to vták, cicavec, plas a kde sa to vyskytuje? Takže je to vlastne cicavec, a patrí medzi hlodavce, patrí presne medzi morčacotváre hlodavce, je to najbližší príbuzný morčiat a činčil. Nachádza sa vlastne v Južnej Amerike a väčšinou ho nájdete na, najmä na pohori And. Um, žijú vo výške 1200 až 3500 metrov nad morom. A väčšinou obývajú také krovité prostredie. <laughs> Celkom detailný opis. Mňa by zaujímalo, prečo ťa práve takže zaujal tento tvor. Prečo si sa rozhodla ich chovať? No tak ja som ho dostala ešte keď som študovala na základnej škole ako darček na rodiny, moc spolužiačky. Tak to teda dlho žije, nie? <laughs> nie, to už mám ďalšieho v poradí odtedy. No, Ale zaujímal ma v tom momente svojou povahou, priateľskosťou a vtedy som sa rozhodla, že budeme pokračovať s osmákmi čo najdlhšie, ako sa bude dať. Mm -hmm. Takže ťa zaujal tým, že je to také kontaktné zvieratko? Veľmi kontaktné zvieratko, pokiaľ s ním človek vie pracovať, tak si na ňoho smak tak zvykne, že vie s ním v poriadku spávať. Uh -huh. A obyčajne to ľudia, normálne, že pustený, voľne v byte. Áno, a ja som mávala vždycky. Aj mávam. To by som sa troška bála, lebo je to hlodavec. A hlodavce zvyknú hľadať káble. Pokiaľ si ich vieš zabezpečiť, tak sa to nestane. <laughs> Dobre, takže dokáže si ho človek naučiť veľmi pekne. Dokáže ano. sa nejaké tak, m, triky, ako napríklad potkany? Áno, samozrejme, čo sa týka ich inteligencie, tak momentálne prebiehajú štúdie, či sú inteligentnejšie osmáky alebo potkany. Takže áno, dajú sa naučiť rôzne triky. A je to už len na šikovnosti majiteľa, aké triky zvolí. Uh -huh. Oni majú celkom zaujímavú históriu, respektíve spôsob, ako sa vlastne dostali na medzi takéto chovateľstvo alebo zaujímavýchou. Áno, oni boli odchytávaní kvôli výskumu cukrovky, takže tak sa najprv dostali do vedeckých laboratórií a potom nad niektorými jedincami sa pracovníci zlútovali, zistili, ako sú milí a tak sa neskôr dostali k chovateľom. Takže cukrovkári. Áno. A kvôli tomu sa dostali do chovateľstva. Veľmi zaujímavá No, do cesta. výskumu, hej. Dobre, my v každom prípade nebudeme pri výskume, ale ideme sa na to pozrieť, že ako vytvoriť tomu osmakový domov, v ktorom sa bude cítiť čo možno najlepšie. Čo osmak bude potrebovať? Alebo takto hneď sa spýtam. Je lepší osmak alebo osmaky? Je to spoločenské zviera, zviera? No, tak, dá sa chovať aj jednotlivo, aj v skupinách, ale neodporúča sa chovať jednotlivo. Pretože potom je to ako dieťa. Potrebuje strašne veľa spoločnosti a má veľmi vysoké nároky na kontakt s človekom. Treba mu zabezpečiť všetko to, čo by mu zabezpečil vlastne jeho kamarát v klietke, čo je pomerne náročné tým, že väčšina ľudí pracuje alebo chodí do školy a to už sa dosť vylúčuje. Takže určite sa preferuje chov buď v dvojiciach alebo v skupinách a čo sa pohľavia týka, tak buď skupina samcov, skupina samíc a pokiaľ dvojica, že niekto by sa naozaj zaujímal o chov a preferoval by teda rôzne pohlavie samca samicu, tak samozrejme dá sa to. Dá sa to. A treba rátať ale s tým, že pravdepodobne budú nejaké prírastky, a ak sa nemýlim, tak osmaky sú zaujímavé v tom, že oni rodia mláďatá, ktoré už sú osrstené, podobne ano. ako morča. Áno. takže v tomto sú celkom výnimočné. Fajn, poďme sa teda pozrieť na to, ako by mal vyzerať chovný box alebo ubikácia pre osmaka. No tak čo sa týka ubikácie, tak um, pre nich je, um, oni veľa skáču, veľa behajú, počas dňa nabehajú v uh, ich bežnom prostredí aj niekoľko kilometrov. Takže buď o nejaká veľmi, veľmi, veľmi široká klietka, čo ale není väčšinou možné, tak sa preferujú veľmi vysoké klietky, ktoré majú aspoň meter pol. A dávajú sa tam rôzne konáre, preliesky, vďaka čomu ten osmak môže behať. A samozrejme v ubikácii musí mať koliečko, vďaka čomu nabeha tie požadované kilometre. 1,5 kilometra denne. Minimálne. No. Neviem koľko. Veľmi veľa. <laughs> Dobre, si spomínala konáre. No ja som videl uh, terárium, ktoré bolo už naozaj už vysoké. Mohlo mať okolo dvoch metrov a tam boli práve konáre. A mi sa páčilo, že tie osmaky boli tak pekne naukladané vedľa seba. Vyzerali ako také veveričky. No čo sa týka terárii, tak terária nie sú preferované, pretože tam není dostatočné odvetrávanie nie tam, neprúdi tam dostatočne vzduch, ako by oni potrebovali, tým pádom tam vzniká vlhkosť a oni sú náchylní na ochorenie. Mm -hmm. Ale toto by som teoreticky nedal, nedalo sa odstrániť tým, že by som tam dal nejaké mriežky z boku? A Určite mňa. nie, nestačí to. Škoda. <laughs> <laughs> Takže typujem, že ty využívaš teda klietky. Áno, áno. Mm -hmm. Meter a pol vysokú klietku, hej. <laughs> Áno, čo sa týka potom toho kolieska, lebo to mm -hmm. je dosť často kameň úrazu alebo kameň sváru mnohých chovateľov a opodstatnený, aby sme takto povedali, má nejaké atribúty, parametre, ktoré by mal splňať, nemalo, často sa spomína veľkosť kolieska. Mm, veľkosť, alebo čo najväčšia možná dostupná. Určite nie je tie malé, pretože potom osmáci trpia na problémy s chrbticou, vykrivuje sa im, láme sa im. Mm -hmm. Čo sa týka... Dekoru, oh, Dekoru už som pri teráriách, <laughs> čo sa týka základného zariadenia klietky, domčeky a preliesky a tak ďalej, je lepšie vola, voliť drevené alebo plastové? Určite drevené, pretože si na tom obrusujú zúbky, obrusujú si pazúriky a tie plastové, no môžu ten plast spapať a urobiť to veľa zlého v zažívacom trakte osmaka. Mm. A inak, čo sa týka tých drevených domčekov, musím potvrdiť, že tie maximálne vyhovujú, vrátanie drevených dekorácií alebo drevenej výbavy, ale veľmi rýchlo si osmak, osmaci vedia spraviť z toho domčeka mm, takú chôpku na drevo alebo kôbku z dreva, lebo hneď ho zožerú. No a tomu sa dá predísť tým, že sa im do klietky dáva veľmi veľa konárikov, takže oni preferujú tie konáriky, oni radi obžírajú kôru a kôra je vlastne aj jedna z častí ich potravy. Mm -hmm. v prírode je jedna z najdôležitejších, ak sa ano. nemýlim. Áno. Ale toto je dosť ťažké do, doceliť zajati. Tak Pravdepodobne. Nie je to podľa mňa také ťažké, lebo stačí osekať nejaký ovocný stromček alebo nejakú vrbu. A... Pozdravujem všetkých záhradkárov. <laughs> <Daszujú> Takže ak náhodou <laughs> začnú význuť nejaké stromčeky, konáre, tak, tak pravdepodobne vás sused bude na s smakadegu. <laughs> Dobre, ale s týmto si teda doplňujú potravu. A potrava je opäť jedným asi z tých najčastejších zdravotných alebo jedna z najčastejších zdravotných komplikácií, kv kv kvôli ktorej teda vznikajú potrava. Ano. Takže niečo k potrave, keby sme si mohli porozprávať. Osmáci sú bylinožravci. No a teda ich potravu, no 99% potravy tvorí seno. A potom sa pridávajú suché listy, pridáva sa kôra. A potom sa môžu pridávať rôzne komerčné krmivé, ktoré ale treba dávať pozor, pretože väčšina obsahuje ovocie, čo je veľmi nežiaduce pre osmakov. A to sa dáva tak jedna lyžička denne. Že netreba to preháňať, hlavne aby jedli to seno. Takže seno je základ. <hý> Myslím, že je tam určité to spojenie s tým, že Obsahuje vlákninu, ano. ktorá ich teda nakopne ten tráviací trakt. Ale toto majú spoločné s veľkým množstvom iných hlodavcov. Ak sa teda nemýlim, a ešte aj s králikmi. Dobre, a čo sa týka ovocia? Žiadne ovocie? Absolútne žiadne. Ani oni troška? by sa... Nie určite ani troška. Tým, že oni majú extrémnu predispozíciu na cukrovku, tak to není je žiadúce. Je veľmi vhodné vyvarovať sa cukrom, tukom a karbohydrátom v ich strave. Mhm. Uh -huh. Takže žiadne ovocie, žiadne slnečnicové semiačka a nemali by sa um, dávať ani iné semena. Hej. A keď už sme u tej predispozície na cukrovku, ako dokážem zistiť, že môj osmak má vlastne cukrovku? Um, prvým príznakom, ktorý si majiteľia ja zvyknú žial, až všimnúť, býva šedý zákal, ktorý sa vytvorí najprv na jednom očku, potom neskôr na druhom. Um, nástup je veľmi rýchly, až to zvieratko vlastne už na konci nevidí, respektíve môže vidieť len také sivé šmuhy, niečo, nejaké tiene. Ale takisto zvieratko zvykne veľmi veľa piť nárazovo. Čo je tiež taký znak, čo by si majiteľ mohli všimnúť. Mhm. Mm Takže zákal na očiach a naozaj, že veľmi, veľmi veľa pije. Áno. Tak na to si dávajme pozor. Dá sa to liečiť? Nie. A je to komplikované, nemyslím si, že niekto by osmakový každý deň pýchal inzulín Aha. a pícha sa to do svalu, čo je ešte komplikovanejšie a veľa majiteľov s týmto nemá skúsenosti, takže nie. Uh -huh. A veľmi rýchlo by si nás asi osmak neoblúbil, ak by nás videl teda blížica k klietke. Áno, <súdňa> <ku klietke. súdňa> je to možné. Uh -huh. Niektorí ľudia mm, chcú experimentovať a zaujíma ich, že či je možné osmaka, napríklad keď je taký blízky príbuzný s morčaťom, nebude sa mu dariť spoločne s morčaťom v jednej klietke? Tak sú niektorí ľudia, ktorí to robia. A bývajú na to pozitívne ohlasy, bývajú negatívne ohlasy, takže treba len skúsiť a je to o povahe oboch zvierat. Mm -hmm. A v každom prípade asi... Mm... Bolo by lepšie, keby sa tomu ľudia vyvarujú. Takto. Lebo spoločnosť iných osmakov je pre nich predsa najvhodnejšia. Áno, rovnako tak to platí v podstate pri morčiatkách. A osmaky sú ešte celkom zaujímavé v tom, že sa potrebujú takzvané kúpať. Áno, je pre nich veľmi potrebný piesok, ktorý nájdete v chovateľských potrebách, obsahuje minerály. A áno, pre nich je to najlepšia očistá a zároveň je to veľmi potrebné pre kvalitu ich srsti a Všetkého, mm -hmm. celej pokošky. Mm -hmm. A do čo si dávala piesok? Do nádobky. Do nádobky. Plastej. Ja som zobrala, nie, určite nie, plastové. Ja sa plastovým veciam vyhýbam. <laughs> ja som zobrala taký obrovský záveraninový pohár, ktorý som dala tak náležato. Dovnútra som dala piesok a on tam behol, vykúpal, sa bol spokojný a piesok nikde nelietal. Mm -hmm. Takže aj týmto sa dá zabrániť znečisteniu prostredia. Hej, a inak toto je zaujímavé, že majú to aj škrečky v podstate a piesok potrebujú. A ja som napríklad ten piesok dával do takého malinkého, ale vysokého akvária. mm -hmm. Tam si Oni sa vždy vbehli, vykúpali sa a bolo to super. A im to v podstate odmastuje srst. Určitým spôsobom. Takže je to veľmi dobrý typ. Ako dokážeme osmaka zabaviť alebo ako mu dokážeme obohatiť prostredie, v ktorom žije? Tak on sa zabaví už len so svojím kamarátom, s ktorým sa naháňa celý deň a Robia rôzne veci, alebo sa čistia, ale ako sa im to dá obohať, tak určite tým koniečkom, to je prvá vec, potom rôzne preniesky, rôzne hamaky, ktoré môžu ľudia vyrábať aj doma, takže ušetria. Takže majú hamaky radi, tu majú inak aj potkany. Áno, áno, áno. Takže nejaké to príbuzné to bude, aspoň v povahe. Áno, ale len v tej povahe. Len v povahe. Ak chceme osmaka teda vypustiť v rámci bytu, na čo by sme si mali dávať pozor? Lebo toto sme rozberali napríklad o fredkách mm -hmm. a fretky, že pomaly majú také sebevražebné sklony, nemá niečo podobného aj osmak? No tak v prvom rade si treba dávať pozor na tie káble, aby nejak neprekusli, takže ich zabezpečiť a potom určite není vhodné, aby bolo v miestnosti otvorené okno, pretože osmak je schopný vyskočiť do výšky dvoch metrov a môže dvoch metrov, dvoch metrov a pokojne môže potom preskočiť cez to okno von vypadnúť. Takže na to si dávať vážne, vážne pozor. Um, napadlo ma tak, čo sme ešte pri tých osmakoch nespomenuli. Trpí nejakými zdravotnými neduhmi, okrem tej cukrovky, a na ktoré je treba si dávať pozor? Um, tak samozrejme osmak není vhodné napríklad kúpať vo vode, pretože osmak veľmi ľahko prechladne a z prechladnutia veľmi často vzniká zápal plúc, lebo majiteľ si povie, že prečo rieši to prechladnutie. No a potom mm. skončí osmak na antibiotikách a koľkokrát to končí smrťou. Takže na toto si treba dať pozor. Potom takisto prieven sú veľmi náchylní na rôzne ochorenia, ktoré súvisia s prievanom. Mm -hmm, takže toto je troška súvisia je s klietkou. Áno, áno, áno. Klietka by určite mala byť na nejakom pokojnom mieste, kde ten prievan sa nevyskytuje. inak mm -hmm. toto je zaujímavé, ešte troška zase odbočím od témy, že klietka by mala byť vždy na pokojnom mieste. Prievan, hej, to žiadne zviera nemá rado prievan. Ale veľa ľudí hm, rozmýšľa, že či radšej tú klietku dať na nejaké pokojné miesto v rámci domácnosti, kde my sa veľmi nepohybujeme. Alebo je práve vhodné ju dať na miesto, kde sme čo najčastejšie, aby si tie osmaky ako keby na nás zvykali. Osmak je veľmi spoločenský tvor, takže určite na miesto, kde sa pohybujeme najčastejšie. Takže v tomto treba na to dbať bacha. No, dávať pozor a tam, kde sa vyskytujeme. Otázka ešte, sú vhodné prechádzky vonku? Osobne si to neviem predstaviť, ale tak sú chovateľia, ktorí majú tých osmákov na seba tak naučených, že prídu za nimi na povel. Takže áno, ich vypúšťajú na záhrade a nechávajú ich aj, aby lozili po stromoch a zapískajú na nich, osmáci sa vrátia. Že majú s tým pozitívne skúsenosti, že nikdy sa nestalo, že by im nejaký utiekol. Mm. Ale pokiaľ by niekto chcel dať osmaka na popruch, tak to určite nie, to není vhodné. Nie sú spokojní s poprúhmi. Uh -huh, nemajú to radi. Nie. Lebo sú popruhy alebo teda také tie postroje no. pre potkany a králiky, morčata. Tak mi napadlo, že prečo nie osmak? Skúšala som to. <laughs> Nedopadlo to dobre. Nie? Pre ten popruh? <laughs> pre toho osmaka. <laughs> nebol Prčo, spokojný. nebol spokojný. Nebol absolútne spokojný, takže popruh musel ísť čo najrychlejšie dole. Uh -huh, uh -huh. A ako vlastne prejavujú to, že nie sú spokojní? Alebo napríklad činčila, čo som si všimol, to je veľmi mm -hmm. zaujímavý tvor, ona tak, tak praská, alebo ako by som to mm -hmm. opísal. Tak osmáci začnú pískať, alebo potom to prejavujú tak, že napríklad ruku chovateľa dajú preč, mm -hmm. alebo tak, akože oni nekúšu. Osmáci sú zvieratka, ktorí naozaj nekúsnú človeka, pokiaľ k tomu nie sú vyprovokované. Pri nich si treba dať jedine pozor na to, že čo sa manipulácie týka, tak sa podoberajú, určite sa a nezdrapnú za chrbát, pretože to je niečo, čo sa im nepáči, majú pocit, že ich chytil predátor a idú sa brániť. Mm -hmm. Toto má inak veľa zvierat, že z vrchu manipulácia v žiadnom prípade. Áno. A že ideálne, aby nás videli. Áno. A videl som, že osmaky pekne nabehnú aj na ruku. Áno, Časom. bez problémov. <laughs> Super. A inak si spomenula to pískanie. A, tak toto musím povedať, že prvýkrát, keď som počul osmaky pískať, tak naozaj, že som pozeral, že odkiaľ to prichádza. A oni majú veľmi veľa typov pískania. Niektoré je také priateľské, že vítajú. Niektoré je um, také, že um, varovné. Snažia sa varovať svojich kamarátov, druhou, že ide nebezpečenstvo. E, niektoré je naozaj také, že daj mi pokoj. Áno, <laughs> <laughs> takže spoznajete pískanie svojho smaka. Každé poskanie, pískanie je zne inak. Dá sa to rozlišovať. <laughs> Alebo keď sú veľmi nespokojní, tak pískajú a pri tom dupu. Oni dupú? Áno, vedia aj dupať. To je zaujímavé. Áno. Takže, keď pískajú dupu, tak nepribližovať sa k nej zbytočne. Tak to znamená, že ide nebezpečenstvo. Uh -huh. Takže, ak pískajú a dupú, tak vás pokladajú za nepriateľa. Áno. Čo je celkom <laughs> smutné. A ako si ich dokážem získať? Ako si ich dokážem ochočiť? Tak osma, Nakloniť keď príde do stranu? nového domova, tak uh, najprv mu treba dať uh, pár dní Čas, aby si zvykol na nové prostredie, nové miesto, nech sa aklimatizuje. Potom samozrejme počas týchto pár dní treba sedieť pri klietke, prihovárať sa mu, aby si zvykol na ten hlas majiteľa. A o pár dní je už možné vkladať ruku do klietky. Na tej ruke samozrejme by mali byť nejaká potrava, nejaké pamúsky. Tam takúra. Napríklad <laughs> áno. <laughs> Alebo čo sa dá dať, tak ousené vločky majú osmáci veľmi radi tie im nevadia. Nie sú pre nich žiadne zdravotné riziko, pokiaľ samozrejme nie sú podávané v nejakom enormnom množstve. Takže to je také niečo, za čím oni väčšinou vždy pôjdu. Tak sa im na ruku, na ruku si zoberáte osné vločky, dať to do klietky a osmačik pribehne. A prvá vec je, že začne si len brať po kúskoch a neskôr už aj vkročím do ruky, čo už je veľký pokrok a potom je mm. už možnosť hmm aj vybrať. A v každom prípade ty si spomenula jednu veľmi dôležitú vec, že chvíľu každé jedno zviera je dôležité nechať tak, že nech sa aklimatizuje. Áno, samozrejme. Pretože poznáme to, ako to funguje, keď máme doma nejaké nové zvieratko, tak automaticky potrebujeme, že... No, čo nie je Naučiť ho no hneď byť kontaktné. Áno, <laughs> je to veľmi stresové pre tie zvieratka. Keď ľudia idú na nich príliš rýchlo, takže hra, hra, tak nebývajú šťastní a o to viacej sa boja človeka, a o to dlhšie tá, um, to, je to spoločné puto, kým nadobudne, tak o to dlhšie to trvá. Uh -huh. A ako dlho môže trvať takéto spoločné puto? Respektíve, ako dlho žije osmak? No tak uh, v zajatí uh, zvykne žiť tak 5 až 7 rokov, ale pri úplne úžasnej starostlivosti vedia žiť aj 10 rokov a dlhšie. Sú aj také prípady. A za vo voľnej prírode žijú maximálne 1 rok lebo majú prírodzených nepriateľov a to je pre nich najväčšia hrozba. Prečo sa nedožijú v duchšie? Pekne. Ale ja, čo som si o nich čítal troška, takže im aj celkom uškodilo nástup poľnohospodárstva v tých oblastiach. Áno, lebo sú považovaní za škodcov. Áno. A ešte navyše polnohospodárstvo, to znamená obilniny. A obilniny oni príliš teda by nemali. Cukrovka, áno. Áno. Takže týmto spôsobom tá populácia v prírode. Ale neklesá takto, nie, nie, nie. Aspoň čo som zistil, ale že im to neprospieva minimálne. No už ľudia príliš neprospievame tým zvieratkám v prírode. <S Poland> Vitamíny, minerály. Vzhľadom na to, že sú podobné morčatám, ako si spomínala, morčato tvaré. Áno. <Sidat> <S researchers> tak potrebujú aj vitamín C ako morčata dodávať. A potrebujú minerálny kameň, ktorý slúži na dodávanie minerálov a takisto na obrusovanie zubov. <Sguard> ktoré im neustále dorastajú. Dorastajú im aj tie stoličky, podobne ako králiky, morčatá? Áno, dorastujú im samozrejme aj osmičky. A, stoličky. Aha. Osmičky, lebo tver osmičky. Podľa toho názov? Áno. A áno, tie si obrusujú senom. Seno. Veľmi dôležitý komponent v strave, alebo súčasť stravy. Rozmýšľam, že čo sme ešte nepovedali kosmákom, lebo mám tu, že vitamíny, brúsenie, pískajú, cukrovka, koltoč, pelnička, domček ukrytý, rýchlo sa stavajú bezdomovci, môžeme púšťať po byte, to sme si takisto už povedali. <laughs> tak je manipulácia, že by sa nemali chytať za chvost, pretože pusťa mm. pustia chvost ako jašteričky, ale s tým rozdielom, že im ten chvost nedorastie. Mm. A to môže byť pre nich dosť stresujúce, lebo chvost im pomáha pri koordinácii. koordinácii tak áno, Um, Takisto môže vzniknúť sepsa, otrava krvi, keď lebo sa im tam zostane mm. krvavý pahýlík a keď sa im na to nanesú špinky, tak mm. sa to vznikne zapáliť a ide do tela infekcia. Mm. Keď sa im na to niečo nanesie, a obyčajne to býva podstielka. je nejaká podstielka, ktorú by si vyslovene že preferovala alebo odporúčila? Alebo taká, ktorú by si povedala, že určite nie? No, tak určite podstielka, ktorá není prašné. Podľa mňa sú veľmi vhodné napríklad také drevné štiepky, čo sa využívajú aj v teraristike. Uh -huh. Alebo potom tie drevené peletky sú veľmi dobré. Tie vôbec nie sú prašné a sú ešte aj masažné na ich a Napríklad také piliny, tak to absolútne nie. Hobliny, ak by niekto chcel využívať, tak čo najmenej prašné. Ale samozrejme môžu vznikať pri tom zápalný očiek. Takže to by som ja neodporúčala. A Asan je takisto veľmi diskutabilný, či áno alebo nie. V každom prípade každý chovateľ si asi nájde takú tú ideálnu cestu, lebo podcelka takisto, to je kameň úrazu. Áno, kameň sváru mnohých chovateľov pri chove každého jedného zvieratia a nie iba cicavcov. Áno. To isté môžem povedať pri teraristike. Ale tak si myslím, že treba poskúšať a treba nájsť takú tú najideálnejšiu variantu. Bianka, na záver, každý host má možnosť odkázať niečo našim poslucháčom, ktorí teda či už to uvažujú nad tým, že si zaobstarajú zvieratko, v tomto prípade je to osmak, alebo nad tým, že ho majú. Mm -hmm. <laughs> Takže teraz je priestor pre teba. No tak ja osobne si myslím, že ak zvážite, že by ste išli do toho osmáka, tak určite neonutujete. A bude to nakoniec zvieratko, pre ktoré sa rozhodnete do konca života takisto ako ja. <laughs> A môže žiť vyše 10 rokov, to je mega. Áno. <laughs> Čiže do konca života ich bude niekoľko, ale dá sa to. <laughs> Super, ďakujem pekne za dobré informácie. A našim dnešným hostom bola Bianka Čížová a vy ste počúvali podcast Starajme sa s Robom Šemerom a v prípade, že sa vám tento podcast páčil, tak sa môžete prihlásiť na jeho odber cez aplikácie Apple Podcasty, Google Podcasty a Spotify. Rovnako nás nájdete na YouTube a všetky nahraté časti, vrátanie zaujímavých článkov nájdete aj na stránke starajmesa.sk.